Počúvate Pomáhajbo! Už máte pokrk, ako od vás každý mesiac drankajú peniaze rôzne káblové spoločnosti? Áno, Veru, mám. Už som úplne švorc. Moje deti dostali na Vianoce len 2 lízatka. A keď aj máte peniaze, ste naštvaní, že chytíte málo programov s bezduchým obsahom, takže vlastne nemáte čo kúkať. Ale naposledy som videl jeden skvelý film. Volal sa, že Letušky to majú rady. Ale to bolo na blokovanom kanáli. Tak s tým je odteraz koniec, pretože je tu Karči a Lajčík. A sme späť v Pomáhajbo. Karči, hovorí ti niečo slovo satelit? Bádam v mysli. Má to niečo spoločné so slovom bakelit? Ale kdeže, Karči? Satelit je vlastne anténa, pomocou ktorej cez družicu môžeme chytať všetky možné kanále sveta. To je skvelé, Lajči. Konečne by som si mohol pozrieť v repríze svoj obľúbený francúzsky film Letušky to robia rady. Lajči, ale to musí byť predsa veľmi komplikované, nie? Ale kdeže, Karči? Je to veľmi jednoduché. Čo na to potrebujeme? Potrebujeme alpakový tanier zabavený nacistami počas druhej svetovej vojny. Bože môj. Čo sa stalo, Karči? Môj strýko bol veľký fašista, takže u nás v pivnici je ich iste zopár, ale ani jeden som so sebou nepriniesol. Nezúfaj, Karči. Moja babička bola Göringová milenka a tak som jej jeden čmajzol. Chvála Bohu. Ďalej potrebujeme veľkú tyč a dlhší drôt, pomocou ktorého komfortne chytíme signál rovno do našej obývačky. Lajči? A to je všetko? Veď som ti hovoril, že to je jednoduché. Karči, ty zostaň teraz na streche a nasmeruj tanier, aby sme chytili krásny signál. Uvidíte už o chvíľu. Áno! A teraz vyššie! Karči, skús trochu viac doprava! Ako? Skús trochu doľava! Už je to lepšie! Teraz je to perfektné! Lajči? Ale to je asi kvôli tomu, že ja mám na hlave ten satelit. Nerozumiem! Že je to asi kvôli tomu, že mám na hlave ten satelit. Pozor, blíži sa búrka jak hovado a budú aj blesky. Karči, poď radšej dolu! Hlásia, že bude búrka a budú blesky! Čože? Tak ako, Karči? Skvelé, Lajči. Videl som, Letušky to majú rady. Nevadí. Na budúce si ukážeme, ako bleskom nabitého kamaráta zúžitkovať ako zdroj elektrickej energie na ďalších 6 rokov. Dovidenia.